Nenávidím ťa. A ty musíš pochopiť, kde je tvoje miesto. Máte už nejaké správy od vašej manželky? Keď ja budem chcieť, vykopem ju aj spod čiernej zeme. Klára, sú proste veci, ktoré sa v istých kruhoch nerobia. Ja si môžem brániť, koho chcem, kedy chcem, ako chcem. Ty o tom nerozhoduješ. Má tu ešte niekto so mnou? Nejaký problém? Ja. Správny Slovák nemá čo Židovi pomáhať ani vo voľnom čase, nie to ešte v pracovnom. Rozhodla som sa. Či zasvetíte svoj život Bohu? Nie. Áno. Alebo sa rozhodnete vrátiť späť? Dunaj. K vašim službám. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze.